Podcast Nezhasínaj ťa prevedie príbehmi hrôzy, preto nie je vhodný pre poslucháčov mladších ako 18 rokov ani pre citlivé povahy. Za siedmimi horami, za siedmimi dolami, kde sa voda sypala a piesok sa lial, žili tvory tajomné, diali sa veci záhadné. Takto by začínali príbehy, ktoré so skutočným svetom nemajú nič spoločné. Avšak nasledujúce udalosti sa naozaj stali. Len na nejaký čas upadli do zabudnutia. Nezhasínaj. Hora mŕtvych. Na hranici lesa bývajú mŕtvi. Duchovia uralskej tajgy striehnu v každom kameni a potoku. Divá zver plní ich vôľu a k človeku prehovárajú lavínou a veternou smršťou. Píše sa rok 1959. Studená vojna je v plnom prúde. Sovietsky zväz vedie vo vesmírnych pretekoch. Spoločnosť sa spametáva zo stalinizmu a štát vedie mládež k športu. Hory sú plné nadšencov, pripravených v mene pokroku víťaziť nad prírodou. Jedným z nich je 23-ročný Igor Ďatlov. Tmavovlasý študent rádiotechniky je vždy vyzbrojený šibalským úsmevom. Zaujíma ho technológia, ale jeho skutočnou vášňou je turistika v náročnom teréne. V januári vyráža na čele študentskej turistickej skupiny do Uralských hôr. Čaká ich takmer 300 kilometrov dlhá túra tajgou, na ktorej konci plánujú pokoriť horu Otorten. Ľuda, Juri, Zina, Dorošenko, Rustem, Tibo, Saša, Krivonišenko, postarší inštruktor Semyon, 8 chlapcov a 2 dievčatá. Vydávajú sa na najväčšie dobrodružstvo svojho života. Vtedy Igor ešte netuší, že jeden z tamojších priesmykov čoskoro ponesie jeho meno. Okolie hory Otorten je zradné. Snehové búrky dokážu zmeniť charakter okolitej krajiny na nepoznanie. Prudké, katabatické vetry dosahujú rýchlosť aj silu hurikánu. Teplota klesne hocikedy aj 40 stupňov pod nulu. Vlky a medvede si rady pochutnajú na tom, čo ostane z nešťastníkov, ktorí pred mocou prírody nemajú náležitý rešpekt. Po dlhej ceste vlakom z Jekaterinburgu sa dostane skupina turistov na koniec civilizácie do dedinky Vyžaj. Lesní robotníci z drevorubackej usadlosti turistov privítajú vrelo. Najstaršiemu z nich nikto nepovie inak než Ujo Sláva. Po niekoľkých rokoch nútených prác ho systém upratal práve do týchto končín. Turistov ubytuje v jednom z robotníckych barakov. Po večeri sa spieva. Ďatlov rozprestrie mapu oblasti a radí sa s miestnymi o najvhodnejšej trase. Ujo Sláva ďobne prstom na jeden zo štítov. Mŕtva hora. Radšej sa jej vyhnite. Mansovia veria, že je prekliatá. Mansovia. Toto pôvodné, no vymierajúce etnikum kedysi obývalo rozsiahle územia na východ od Úralu. Dnes ich kvôli násilnej asimilácii prežíva len pár tisíc. Tajga je popísaná ich zaklínadlami, vyrezanými do kôry stromov, ale iba ich autori vedia, čo znamenajú. Ujo Sláva je presvedčený, že okolie mŕtvej hory obýva aj čosi iné ako divá zver. Meng, zlomyselný lesný duch, ktorý na seba berie podobu obra. On sám tvrdí, že jedného stretol. To, čo som videl, sa ťažko opisuje, spomína Ujo Sláva. Podobalo sa to na človeka, ale človek nemá 3 metre, ani srsť. Meng vie dobre napodobniť detský plač. Dobrí ľudia mu často skočia na lep, ale má silu 10 chlapov. Jedným úderom roztrhne človeka. Ujo Sláva kopne do seba vodku. Meng existuje len v mansijských povedačkách. Keby si menej pil, aj lesných duchov by si menej stretával. Podpichne ho kolega. Ale nik sa nezasmeje. V baraku je odrazu hrobové ticho. V deň plánovaného štartu expedície, kvôli náhlym zdravotným ťažkostiam, odstúpi jeden z členov, Jurij.
Smutne sleduje svojich priateľov, ako si obúvajú lyže a kontrolujú viazania, aby sa vydali v ústretí dobrodružstvu. Pošleme telegram, keď dorazíme späť do Vyžaju, ale nie skôr ako o 2 týždne, informuje ho Ďatlov. Júri za nimi hľadí, nahnevaný sám na seba. Netuší, že kamarátov vidí posledný krát a že smola mu zachránila život. Ráno 28. januára 9 turistov vyráža do temnoty ľadovej tajgy. Cesta k hore Otorten im potrvá takmer týždeň. Stovky kilometrov od najbližšieho osídlenia ich každá chyba môže stáť život. Aby nezablúdili, rozhodnú sa postupovať proti prúdu rieky Ložva a 3 noci strávia na jej brehoch. Skupina na výprave čelí tuhým mrazom. Teploty klesnú 25 stupňov pod nulu. V hlbokom snehu sa lyžiarska stopa razí ťažko. Na čele sa musia často striedať. Keď sa konečne prederú borovicovým lesom a zorientujú v teréne, zistia, že sa odklonili od plánovanej trasy. Počasie sa deň za dňom zhoršuje. Teplota klesá, začína snežiť, viditeľnosť sa znižuje. Ďatlov si na 4. deň uvedomí, že sa vo Fujavici stratili. V skutočnosti sa nachádzajú niekde na svahu Mŕtvej hory. Unavení turisti do svahu vykopú priehlbinu a vstýčia stan. Napriek komplikáciám v stane vládne veselá atmosféra. Čo napíšeme do správy pre klub? Že sme zablúdili? Pýta sa Krivonyšenko a zo žartu vyťahuje papier a ceruzku. Zapisuje. V ostatných rokoch sa vedú plamenné diskusie o existencii snežného muža. Podľa najnovších zistení, snežný muž žije v oblasti Severného Uralu v okolí hory Otorten. Zase mhenk. Prestan s tým, nezaspím, sťažuje sa Zina. Ale všetci sa na tom len smejú. Zhoršujúce sa počasie lomcuje stanom. Niektorí z turistov jedia, ostatní sa ukladajú na spánok. Vyzúvajú sa, prezliekajú a zakrúcajú do prikrývok. Semyon ešte vybehne zo stanu vykonať malú potrebu. Vtedy si všimne na oblohe niekoľko zvláštnych žiarivých objektov. Namierí objektív a fotí. Z tohto filmu sa neskôr podarí zachrániť 11 fotografií. Dodnes nie je jasné, čo je na nich zachytené. Isté je len jedno. Sú posledné, ktoré Semyon vo svojom živote urobil. Prejdú 2 týždne. Keď sa Júri v univerzitnom športovom klube pýta na Ďatlovov telegram, dozvie sa, že žiadny neprišiel. Kontaktuje rodiny študentov, no nikto nemá o expedícii žiadne správy. Až v polovici februára posiela škola do oblasti záchranné týmy. K dobrovoľníkom z radou študentov a učiteľov sa ihneď pripájajú aj miestni mancovia. Jednu zo skupín vedie študent Slobcov, ktorý Ďatlova pozná osobne. Pri pátraní mu pomáha Kurikov, miestny lovec mansijského pôvodu, ktorý dobre pozná okolitý terén. Keď ich ráno lyžiarska stopa vyvedie z lesa, slnko ich na moment oslepí. Čosi sa týči uprostred pustatiny ako temné znamenie. Varovný prst vstýčený božstvami starých mancov. Mŕtva hora. Slobcov chvíľu pozorne skúma ďalekohľadom svah a asi 300 metrov pod vrcholkom čosi zbadá. Tam sú! Vykrikne odrazu, odopne si lyže a rozbehne sa do kopca. Ďatlovov obrovský stan by spoznal aj po slepiačky. Sám mu ho pred 3 rokmi pomáhal zošiť z 2 menších. Dobehne, prudko ho otvorí, ale radostný výraz sa razom zmení na vydesenú grimasu. Nikto tu nie je! Igor! Igor! Volá Slobcov. No odpovedá mu len ozvena. Záchranári skúmajú útroby stanu. Turisti tu nechali svoje batohy, nástroje, aj teplé oblečenie. Topánky, fotoaparáty, denníky, aj peniaze. Všetko je na svojom mieste. Uprostred stanu leží prenosná piecka, ale nie je v nej žiaden popol. Ani si nezakúrili? A všetky teplé veci nechali v stane? To nedáva zmysel. V hlase Slobcova cítiť zúfalstvo. Stan je z časti zaviatý tenkou vrstvou snehu a na boku je rozdriepaný na framforce.
Kurikov rukou prejde po obvode jednej z dier. Príliš pravidelné okraje. Toto spravil niekto nožom, povie. Je možné, že ich niekto napadol? Slobcov pozrie uprene na Kurikova. Tak hlboko v tajge? Odpovede nik nemá. Len jedno je jasné. Všetko potrebné na prežitie v divočine ostalo v stane a ďatlovová skupina akoby sa vyparila. Večer dobrovoľníci potichu chlípu čaj v stane záchranárskeho tábora. Možno útočníka stihli odfotiť, poznamená jeden z nich. Ak by ich niekto prepadol, isto by si vzal so sebou aj peniaze a fotoaparáty, oponuje Slobcov. Možno útočníkovi nešlo o peniaze, povie kto si. Do stanu vstúpi Kurikov a ohrieva si ruky pri piecke. Okolo stanu sme nenašli žiadne stopy zápasu alebo krv. Vloží sa hneď do debaty. Slobcov len mykne plecom a vytiahne fľašku alkoholu. Prileje každému do pohára. Na našich priateľov. Prednesie a dvíha ten svoj. Viete, že pripíjame na mŕtvych. Poznamená trpko Kurikov. Vezme Slobcovovi fľašu a odpije si poriadny hlt. Videli ste, čo všetko ostalo v stane. Vonku je minus 30 a nezvestní sú skoro 2 týždne. Obávam sa, že nebude ani čo pochovať. Mŕtva hora nezvykne vydávať svoje tajomstvá. Príbeh o rozdriapanom stane a nevysvetliteľnom zmiznutí turistov sa dostane do uší vrchnosti a 26. februára je oficiálne spustené vyšetrovanie. Poverený vyšetrovateľ Ivanov má len 34 rokov. Svoju prácu berie vážne, no mladistvý vzhľad a odstávajúce uši mu nepridávajú na autorite. Po rýchlom briefingu sa pripája k Slobcovovi a jeho skupine. Helikoptéry ich vysádzajú na mieste nešťastia. Alebo činu? Ivanov má vylúčiť alebo potvrdiť cudzie zavinenie. Ale ako? Bez tela nie vraždy, ani nehody. Ivanov najprv skúma diery na boku stanu. Sú jedinou indíciou, ktorá naznačuje prítomnosť ďalšej osoby. Strčí do lyží zapichnutých vedľa stanu. Spadnú. Lavína by ich zmietla. Svah nie je dostatočne strmý a tenká vrstva snehu, ktorá pokrýva stan, je pravdepodobne naviatá. Aj odborníci potvrdia predpoklad, že lavína v tejto oblasti nespadla. Oblasť je známa skôr prudkými vetrami a lavíny sú v nej veľmi neobvyklé. Vietor dokáže na nehybnom tele navršiť aj niekoľko metrov snehu. Ivanov preto nechá okolie stanu preskúmať lavínovými sondami. Bez výsledku. Ale Kurikov je skúsený lovec a stopár. Pri pozornom skúmaní snehového terénu si všimne niečo šokujúce. Voľa, čo som našiel! Vykrikne. Ivanov a dobrovoľníci sa zhrknú okolo neho. Chvíľu nikto nechápe, na čo sa pozerajú. Stopy sa v tajge niekedy správajú zvláštne, poučuje ich Kurikov. Stlačený sneh drží tvar a jeho sypké okolie odveje vietor. Keď sa pozriete lepšie, rozoznáte otlačky prstov. Väčšinu stôp po sebe zanechali bosé chodidlá, nohy v ponožkách či o jednej topánke. Vysvetľuje a v hlase sa mu mieša zdesenie so vzrušením. Stopy patria celkovo 8 ľuďom, možno 9, upresní. Kto by v mraze chodil bosý po snehu? Pýta sa Slobcov, no hlas sa mu zlomí. Šanca, že svojich priateľov nájde živých, sa čoraz viac zmenšuje. Niečo ich muselo vydesiť, tipuje Ivanov. Alebo prenasledovať, nadhodí Kurikov. Žiadne iné stopy tu však nevidím a komukoľvek patria tieto, došľapovali na pety. Nebežali, ale pomaly kráčali? Začne pomaly Ivanov. Ako na popravu? Doplní ho Kurikov a dobrovoľníci si vymenia medzi sebou znepokojené pohľady. Stopy v snehu naznačujú, že turisti postupovali v ústrety brutálnemu počasiu zomknutí v rade za sebou
ako husia rodinka. Ivanov s dobrovoľníkmi nasledujú stopy až na hranicu lesa, kde sa týči dokaličená borovica. Kto si jej oblámal konáre do výšky niekoľkých metrov. Slobcov si odopne lyže a vyštverá sa na strom. Vidno odtiaľ to stan! Kričí na ľudí pod sebou. Ivanov pripúšťa, že v prípade zníženej viditeľnosti strom mohol slúžiť ako primitívna rozhľadňa. Vetvy mohli byť použité na založenie ohňa alebo vybudovanie prístrešku. Oblámané konáre ani prístrešok však nikde nevidia. Ivanov strom dôkladne preskúma. Na drsnej kôre sú zachytené kúsky ľudskej kože. Ktokoľvek sa na strom pokúšal vyliesť, musel byť zúfalý. Ivanovi sa chvíľu zdá, že vrcholky okolitých stromov sú obhorené. No myšlienku hneď zavrane. Nedáva predsa zmysel. Pátrači ďalej prehľadávajú terén. Kurikov nájde pozostatky malého ohniska. Tu! Niečo mám! Zakričí Slobcov na zvyšok týmu a pustí sa odhrabávať nález. Zo snehu pomaly vystupujú obrysy tela a napokon aj tvár. Znetvorená mrazom a bez nosa. S výkrikom sa otiahne. Je to Krivonyšenko. Mladík má na sebe len dlhé spodky a tenké tričko s dlhým rukávom. Vedľa neho je aj telo Dorošenka. Leží na bruchu. Tiež oblečený len v spodnej bielizni a tričku. Obidve mŕtvoly majú obhorené chodidlá, na ktorých vidieť zvyšky nehodiacich sa ponožiek. Prečo sa aspoň poriadne neobliekli, keď vyšli do mrazu? Veď to je samovražda! Pýta sa ktosi z dobrovoľníkov. No nikto mu nevie odpovedať. Ivanov tiež mlčí. Spraví toto s človekom vraz? Pýta sa Kurikov pri pohľade na neprirodzené tehlové sfarbenie pokožky mŕtvol. To určí až pitva. Zahlási Ivanov opatrne. Nález dvoch tiel šokuje všetkých. Rozhodnú sa vrátiť k ústanu a po ceste ešte raz poriadne prečesávajú terén. Kurikov odrazu ukáže prstom na akési konáre trčiace zo snehu. Podíde bližšie, aby ich preskúmal. Nie sú to konáre, ale ľudské ruky zaťaté v peste. Zmrznuté telo Igora Ďatlova. Ustrnul v zvláštnom krči, s rukami prekríženými na úrovni prs, ako by čosi obýmal. Lyžiarske nohavice stihol doplniť tenkým tričkom a kožušinovou vestou. No obuté mal len nerovnaké ponožky. Na zápestí má hodinky. Mráz ich zastavil o 5:30 ráno. Stopársky pes v ten deň vyhrabe aj štvrté telo. Zinu. Jej tvár aj ruky sú sfarbené do purpurova. Pred smrťou na seba navrstvila, čo mohla. Dve čiapky, dvoje nohavíc, dva svetre, ponožky. Leží na boku, s nohami mierne pokrčenými, ako by iba spala. Zdrvení dobrovoľníci tela naložia do vrtuľníka a prevezú do márnice. Ivanov nechá preniesť stan a celý jeho obsah do mestečka Ivdel. Z denníkov nechá urobiť prepisy a filmy z nájdených fotoaparátov nechá vyvolať. Obsah denníkov ani vyhotovené fotografie však neobsahujú nič, čo by záhadu objasnilo. Za prvý reálny prelom v prípade Ivanov a jeho kolegovia vďačia náhode. Ďatlov stan je rozložený v najväčšej miestnosti na Ivdelskom oddelení vnútorných záležitostí. V rohu sedí krajčírka, staršia drobná pani. Počúva vyšetrovateľov a popri tom zašíva jednému z nich vrchnú časť uniformy. Vyšetrovateľ sa prechádza po miestnosti a nahlas uvažuje. Je možné, že Ďatlovovci vyrušili mansov pri nejakom rituáli? Možno ich sledovali a čakali, kým sa celá skupina neuloží na spánok. Potom sa nožom dostali do stanu a všetkých polonahých vyhnali do mrazu a pozerali, ako pomaly mrznú. Tie rezy boli urobené zvnútra. Zahlási odrazu krajčírka. Vyšetrovatelia okamžite zmlknú. Prepáčte, ale kto ste? Pýta sa udivene Ivanov. Robím šičku 30 rokov a hovorím vám, tieto rezy boli urobené zvnútra.
Vidíte tieto roztrapkané vlákna? Smerujú dovonka, nie dovnútra, vysvetľuje krajčírka. Nie som detektív, ale verte mi, viem, čo hovorím. Odvážne tvrdenie krajčírky potvrdí aj forenzná analýza. Vyšetrovateľom zistenie zamotá hlavy. Doteraz si mysleli, že sa do stanu pokúšal dostať niekto zvonku. Teraz to však vyzerá, že rezy urobili sami turisti v snahe opustiť stan. Došlo v stane ku konfliktu. Pred samotným incidentom vnútri zjavne vládla dobrá nálada. Navyše ani možná hádka medzi členmi skupiny nevysvetľuje ich spoločný samovražedný výlet do snehovej búrky. Čo mohlo skúsených turistov donútiť opustiť pohodlie stanu a čeliť brutálnemu počasiu takmer nahých? Len prekvapivá udalosť a vedomie hroziacej smrti. Ale kto alebo čo bolo jej príčinou? Ak ich niekto ohrozoval, ako sa dostal dovnútra? A prečo pred ním neutekali, ale kráčali ako na popravu? Prípad sa stále viac zamotáva. Pitvy tiel prebehnú 4. marca a otvoria len ďalšie otázky. Všetky nájdené telá majú na sebe množstvo malých povrchových zranení. Najmä na rukách, ktoré si zrejme spôsobili počas zápasu s prostredím a živlami. Na zininom pravom boku svieti veľká podliatina, asi následok pádu. Krivonišenkovi a Zine chýbajú veľké kusy kože na rukách. Pri pitve sa zistí, že si z rúk odhryzli sami. Kusy kože sa nájdu v ich ústach. Tajomné sú aj popáleniny na nohách Krivonišenka a Dorošenka. Patológ má hypotézu, že sa podchladení ohrievali pri ohni a už necítili, že zaživa horia. Ivano uvažuje, či popáleniny nemohli vzniknúť aj inak. Spomenie si, že vrcholky stromov v mieste nálezu boli tiež spálené. Explózia. Prípadný výbuch neznámeho pôvodu by však sprevádzala tlaková vlna a tá by spôsobila obetiam vážne vnútorné zranenia. Pitva žiadne neodhalila. Ako príčina smrti je určená hypotermia. Čas smrti 8 až 9 hodín po poslednom jedle. Asi v noci z 1. na 2. februára. To zapadá do časovej súslednosti, ktorú si Ivanov vystaval. Posmrtné škvrny však nekorešpondujú s polohami, ktorých telá našli dobrovoľníci. Manipulovali s nimi po smrti turisti, ktorí boli stále nažive, keď ich vyzliekali z oblečenia? Alebo to bol niekto iný? Len deň po pitvách nájde pátraci tým 5. telo. Patrí Rustemovi. Aj on leží dole tvárou v snehu na línii medzi starou borovicou a stanom. Príčinou smrti je podľa patológa tiež hypotermia. Toto telo ale vydá ďalší dôkaz. Vážna fraktúra lebky v oblasti ľavej spánkovej kosti. Zranenie pravdepodobne pochádza od úderu tupým predmetom. Teória o cudzom zavinení v očiach vyšetrovateľov naberá na váhe. Ivanov pripúšťa prítomnosť neznámého páchateľa, no teórii o krvilačných mansoch neverí. Mansovia trpeli pod cármi aj pod sovietským režimom a predstaviteľom štátnej moci neveria. Prečo by však zabíjali náhodných turistov? Okolie Mŕtvej hory nie je podrobne zmapované, ale mansovia ho dobre poznajú. Ivanovovi preto príde logické vyspovedať ich. Čo Mŕtva hora? Sú v oblasti nejaké posvetné miesta? Pýta sa Ivanov. Pri hornom toku Ložvy nie sú žiadne. Mladí sa už skoro nemodlia a starí sa modlia u seba doma, vysvetľuje mansijský lovec. Stretli ste počas lovu nejakých turistov? Prišli ste s niekým do kontaktu? Vyzvedá ďalej Ivanov. Po pár dňoch na love sme objavili úzke stopy od lyží. No, nestretli sme žiadnych turistov. Videli sme... Starnúci lovec odrazu zmlkne. Na oblohe nejaké svetlá. Niektorí poverčiví ich spájajú s nebeským jazdcom. To je naše božstvo. Vravia, že ak turisti urazili jazdca,
spečatili tým svoj osud. Mansovia nie sú prví, od koho Ivanov počuje o zvláštnych úkazoch na oblohe. Spomínali ich aj viacerí členovia pátracích tímov a vojaci v okolí mestečka Ivdel. Ivanov sa neskôr dostane aj k meteorologickým hláseniam o sérii zvláštnych nebeských úkazov na prelome mesiacov. Ale ako to súvisí so smrťou turistov, nie je jasné. Piatich študentov úrady podozrivo rýchlo pochovajú. Rodiny zosnulých sa nevedia zmieriť s tým, ako napreduje vyšetrovanie. Ľuda, Saša, Tibo a Semyon sú stále nezvestní. Pátranie takmer 2 mesiace viazne. Až v máji odmek odhalí aj to, čo bolo predtým neviditeľné. V širšom okolí poškodeného stromu nachádza pátrací tím, rozrezané nohavice a dámsky sveter. V hĺbke 3,5 metra nájdu malý pelech vyskladaný z borovicových vetiev, v ktorom je na 4 kôpkach naskladané oblečenie. Zrejme podrezávané a potrhané z mŕtvol, ktoré sa našli pred mesiacmi. Ivanov okamžite rozkáže okolie prehľadať lavínovými sondami. Na jednej z nich po vytiahnutí visí ľudské tkanivo. Členovia týmu kopú asi 20 metrov od pelechu a v hĺbke 2,5 metra nachádzajú koryto potoka a v ňom pozostatky tiel v pokročilom štádiu rozkladu. Kostry, oblepené kusmi mesa, sa nachádzajú veľmi blízko pri sebe. Črty tvári sú nerozoznateľné. Mäkké časti na vyziabnutých lebkách z veľkej časti odhnili a odnesla ich voda. Ivanov rozozná ľudine telo len podľa dlhých vlasov pod primrznutou čiapkou. Miesto očí sa na neho pozerajú 2 hlboké diery a v ústach otvorených do korán chýba jazyk. Chodidlá jej chránia len ponožky, no je zababušená do viacerých svetrov a lyžiarských nohavíc. Saša, Tibo a Semyon ležia pri nej. Saša má na sebe 2 tričká, 2 svetre a roztrhanú lyžiarskú vetrovku. Na nohách obhorené ponožky. Tibo má na sebe 2 čiapky, vlnený sveter a na ňom zvrchník z kožušiny. Spodnú časť tela mu chránia šortky, tepláky a na nich navlečené lyžiarske nohavice. Na nohách má plstenú obuv, takzvané valenky. Tibo so Semyonom sú jediní 2 členovia výpravy, ktorých našli obutých. Všetci ostatní kráčili snehom bosí alebo v ponožkách. Semyonovi chýba nos aj oči. Ľude chýbajú oči a jazyk. Semyon má na hlave tiež 2 čiapky. Na krku mu visí fotoaparát. Čo má v ruke? Ozve sa ktosi a Ivanovom odľaku trhne. Niečo drží v ruke. Ivanov si až teraz všíma, že Semyonova mŕtvola v ľavej ruke naozaj zviera zápisník a v pravej ceruzku. Ivanov pozorne prelistuje notes. Nič nenapísal. Oznámi zvedavému, na vydesenému okoliu a strčí si zápisník do vrecka. Čo bolo také dôležité, že to Semyon potreboval pred smrťou zaznamenať? A ako by to mohlo pomôcť objasniť celý incident? Ivanov je frustrovaný z toho, že sa to zrejme už nikdy nedozvie. Výsledky pitvy potvrdia, že študenti umreli približne v rovnakom čase ako ich priatelia. Ale na rozdiel od prvej skupinky, títo umreli násilnou smrťou. Okrem známok zmrzačenia a čudného sfarbenia pokožky, ktoré si všimli už pátracie týmy, utrpeli početné zlomeniny. Ľuda má zlomených 10 rebier a príčinou jej smrti bolo rozsiahle vnútorné krvácanie. Sašu zabila hypotermia, no okrem toho má aj pomliaždený nos, otvorenú ranu na hlave a zlomeninu krku. Tibo má rozrezanú pravú pažu a utrpel tak vážnu fraktúru lebky, že nemohol ostať dlho pri vedomí. Semyon tiež utrpel poranenie hlavy, no skonal na následky početných zlomenín v oblasti hrudného koša. Je len malá pravdepodobnosť, že pri zranení tohto rozsahu by obete prežili dlhšie ako hodinu. Patológ ich prirovná k tým, ktoré človek utrpí, keď ho zrazí nákladiak alebo rozmlieždi tlaková vlna po výbuchu. Je vylúčené, že by také obrovské zranenia mohla spôsobiť ľudská bytosť,
a ak áno, musela by byť skutočným obrom. Ako je možné, že tak ohromná fyzická trauma nezanechala v stane ani v jeho okolí, ani kvapku krvi? Vyšetrovatelia sú v šoku. Na príkaz zhora je oblečenie obeti odoslané na radiologickú analýzu spolu so vzorkami vnútorných orgánov, čo Ivanov vníma ako podozrivo netradičný postup. Výsledky analýzy potvrdia, že oblečenie Ľudy a Sašu bolo znečistené radioaktívnym prachom. Miera kontaminácie je bez tak vysoká, no bola by ešte vyššia, keby potok, v ktorom telá našli, nestihol veľkú časť prachu odplaviť. V roku 1957 Sovietsky zväz vyvinul a neskôr testoval prvú balistickú strelu R-7. Semiorka bola schopná doručovať umelé satelity na obežnú dráhu Zeme, ale aj termonukleárne hlavice dostať na iné kontinenty. Dnes je to všeobecne známym faktom. Vtedy však išlo o informáciu, ktorej utajovanie si bez pochyby vyžiadalo mnoho mŕtvych. Je možné, že sú medzi nimi aj členovia Ďatlovovej výpravy. Keď Ivanov vyvolá film zo Semionovho fotoaparátu, veľká časť z neho je poškodená. No podarí sa mu zachrániť 11 fotografií. Na väčšine vidno čudné záblesky a zdanlivo abstraktné útvary. Na jednej rozoznáva pravidelné kontúry stíhacieho lietadla, na druhej objekt v tvare rakety. Ďalšia snímka zachytáva niekoľko neidentifikovateľných žiarivých objektov na oblohe. Sú podobné tým, ktoré opisovali Mansovia ako manifestáciu svojho božstva. Ivanov si spomenie na fotografiu z Krivonišenkovho fotoaparátu, ktorý našiel v stane. Vtedy jej neprikladal význam, pripadala mu ako nepodarok. No teraz si uvedomuje, že tiež zachytáva akési žiarivé body. A to celkom zblízka. Keď Ivanov s fotografiami konfrontuje svojich nadriadených, odbijú ho, že ide len o chybu pri vyvolávaní filmu. Je mu nariadené zaoberať sa reálnymi dôkazmi, nie rozprávkami. Tuší, že mu vrchnosť čosi tají. A nie len jemu, ale celému svetu. Je presvedčený, že osud 9 turistov je spojený s úkazmi na oblohe. A že smrť mladých ľudí spôsobila pokročilá vojenská technológia. Desí ho pomyslenie na to, že nemala ľudský pôvod. 28. mája 1959 je donútený prípad náhle uzavrieť. Vo svojom vyhlásení má zakázané akokoľvek sa odkloniť od stanoviska, ktoré mu bolo predpísané. Oficiálna verzia znie, že príčinou úmrtia bola spontánna prírodná sila, ktorá prekvapila výpravu a ktorú jej členovia nedokázali prekonať. Rozložené a znetvorené telá posledných 4 členov výpravy sú pochované v uzavretých zinkových rakvách. Okolie hory Otorten a Mŕtvej hory bolo pre verejnosť uzavreté celé 3 roky od incidentu. Všetky dôkazy a spisy boli dlho neprístupné. Po páde Sovietskeho zväzu boli archívy otajnené, ale to nedokázalo uspokojivo vysvetliť smrť členov Ďatlovovej výpravy. Posledný preživší člen skupiny, Jurij, ktorý odstúpil z expedície kvôli zdravotným problémom, umrel v roku 2013. Do konca života zostal presvedčený, že jeho priatelia sa stali obeťou armádneho experimentu. Hrozba, ktorej členovia výpravy čelili, zostáva dodnes neznáma. Je isté, že prišla náhle a udrela s ohromnou silou. Zaskočila ich nepripravených a zraniteľných. V tom čase zrejme driemali či jedli. Zjavilo sa niečo v stane? Ak áno, muselo to byť niečo hrozné. Jeden z turistov nožom rýchlo rozrezal stan a v panike všetci vybehli polonahý von. Potom krok za krokom postupovali v ústrety brutálnemu počasiu, v tme a zime. Horeli im končatiny zaživa, trhali si meso na vlastných rukách. Niektorí prišli o jazyk, aj o oči. Viacerí zmrzli. Do 3 z nich narazila obrovská neznáma sila, ktorá ich rozdrvila. Posledný zomrel zrejme Semion. Nevedno prečo, ale do tmy a snehovej búrky zobral aj notes a ceruzku.
Možno sa z posledných síl pokúsil do denníka zaznamenať, čo sa stalo. No skôr, než stihol napísať čo len slovo, podľahol rozsiahlým zraneniam. O Ďatlovovej výprave doteraz koluje množstvo teórií. Útok snežného muža, otrava halucinogénnymi hubami, akcia KGB, úder katabatických vetrov či mimozemskej civilizácie, pôsobenie gravitačnej anomálie. Na mieste, kde za záhadných okolností turisti zahynuli, ich boj o prežitie pripomína pamätník. Každoročne Ďatlovovú trasu v pietnej spomienke prejdú desiatky dobrodruhov, ktorí sa snažia záhadu vylúštiť. Čo sa študentom stalo, s istotou nevieme. Ani odtajnené vyšetrovacie zväzky, ani tajga dodnes nevydali svoje tajomstvá. Nezhasínaj.